Vytvorenie denného menu. Teraz si ukážeme, ako sa dá vytvoriť zostava denného menu z položiek uložených v databáze jedál a nápojov. V časti dennoobedové menu vyberieme deň, pre ktorý chceme vytvoriť jedálniček. Klikneme na odkaz Vytvor novú zostavu denného menu. Ako názov zostavy zadáme názov prvej položky denného menu, napríklad menu 1. K tomu doplníme cenu a nakoniec zostavu uložíme kliknutím na odkaz Ďalej. Ďalšiu zostavu denného menu vytvoríme podobne. Zadáme názov, napríklad menu 2, doplníme cenu a uložíme kliknutím na odkaz Ďalej. Podobne postupujeme pri vytváraní ďalších zostav pre zvolený deň. Vytvoríme si menu 3, pridáme cenu a uložíme. Podobne aj menu 4. Všimnime si, že pokiaľ chceme nejakú položku, v tomto prípade polievku, zadať samostatne, ale zároveň ako súčasť iných položiek, teda bez ceny, musíme do poľa cena zadať nulu. Zatiaľ jednotlivé zostavy neobsahujú žiadne položky jedál a preto klikneme na odkaz Pridaj položky do zostavy. Vyberieme položku jedla, ktorú chceme zaradiť do zostavy menu 1. V tomto prípade to bude maďarský bravčový perkelt a klikneme na odkaz Pridať. Pridané položky sa zobrazujú hneď pod zoznamom jedál. Ak sme hotoví, vrátime sa kliknutím na červenú šípku. Menu 1 teraz obsahuje jednu položku. V prípade, že databáza obsahuje väčšie množstvo jedál, môžeme si ich filtrovať podľa skupín, do ktorých boli zadelené. Podobným spôsobom pridávame položky do ostatných zostav denného menu. Ak potrebujeme vyhľadať položku v databáze, vpíšeme hľadaný text do poľa Vyhľadať a klikneme na odkaz rovnakého názvu. Vyberieme položku, klikneme na odkaz Pridať a vrátime sa do okna zostav denného menu. Podobným spôsobom pridávame položky do ostatných zostav denného menu. V menu Moja profilová podstránka skontrolujeme, ako sa zobrazí vytvorené menu návštevníkom web stránky. Ako vidíme, vytvorenie menu je otázkou niekoľkých minút. Urobte si čas a poskytnite vašim zákazníkom potrebné informácie.